Počúvaj, banán. Jak si to ty myslel s tým banánom? Za akým banánom? No, že môj syn sa má volať banán. Ho. Alinko, ja som ťa nikdy nepodviedol. Ani z pipinu ne. No, tu si myslím. No. Na zdravíčko. Vieš, ja som za rodinu, ja za to nemôžem. Ja milujem rodinu, chápeš? Keď bol problém s tú šamorínskou mafiu, čo som urobil? Ha, sám som ju vystrieľal, kompletne. A prečo? Lebo ich šéf si zaparkoval auto na tvojom míste. Ja milujem našu rodinu. A preto sa môj syn má volať banán? Tak určite ne. To čiste náhodou, ale fakt iba náhodou, že Aliho mali, keby bol banánov malý, víš, tak nemohol by sa volať banán. No, to je celku pekné meno a napokon my sme sa s Pipinku mali úprimne radi, víš, keď ty si bol v Ilave ešte dávno. Ty mi chceš povedať, že môj Pipinin malý je tvoj malý. Víš čo, ja by som ho ochraňoval v jednom kuse. Od malička by som ho trénoval. Chápeš, vlastným telom by som ho chránil proti strelám. A tak, aj riadeným strelám. No, teda, to je neuveriteľné, že ja budem mať z Pipinku malého banana. Tak toto mi Bejátka neuverí. Prečo? Priprav obývačku. Čo na čo? Daj tam igelity a dones aj handry a kýbel. Čo, ideme niekoho zlikvidovať? Ha? Čo? Však čo si nepovedali, aby som to zariadil? Jasné, že ideme. Budeš sa čudovať.